Čaute, som tu naspäť. No, bože, to je jedno. Hej, ale máme tu novú vec. Máme v shope nového brawlera, volá sa Shade. By som si ho chcel veľmi kúpiť, ale neviem, či to vezme moju kartu. Neviem, ale aj ten Doge vyzerá dobre. Toho by som si chcel tiež kúpiť. A toto neviem. Na toto nemám gemy. No ale čo dneska? Tak a za chvíľu sa nám končí sezóna. A je zaujímavé to, že proste, že všetci vraveli, že teraz idú sviatky, tak bude zadarmo nový brawler a volá sa Shade. Nie, Shade sa dá kúpiť. Takže budeme mať ešte jedného nového brawlera. A bude to super podľa mňa, ale musím ešte stihnúť dokončiť toto, lebo za 5 dní to je, končí Brawl Pass. No, to dám snať. No tak, čo by sme dneska išli? Neviem, dneska je taký oznamovač. Neviem, asi pôjdem B. Neviem, dáme ju na 15, potom pôjdeme na takoho iného. Neviem, možno si dať zatiaľ jednu hru. Mimochodom tú Juju, čo som pušoval, tak je to... Nedalo sa to dať na 30, lebo to proste bola zlá mapa na to a teraz sa mi to už nechce, tak sorry, akože, ale... Čo tu hneď Kenji, tu je hneď aj Bita, ona koletka. Koko za 3000 dostala. Dosť veľa. Som dostal strašne veľa. A som tak myslím to. A tú kolet. Tu musíme zabiť tú koletku. Bum. Come on. Si vyšranú, že kto z koho. Oni týmujú dvaja zasraní. Oni proste týmujú. Super, a tu Kenji. No. Bože, bože. Dneska by sme mohli ešte dať do plusu toho Franka. Alebo oného. Dneska asi pôjdeme MS, lebo neviem prečo, ale chcem, lebo sa mi strašne zapáčil tento skin, lebo padol mi. Ale ideme asi duo, lebo neviem, teraz v tejto dobe, čo teraz keď natáčam, tak sa mi zle hrá na solách. Neviem prečo. No ale... čo musím povedať? Rozbil sa mi telefón. No takže preložil som si účet a to mám vlastne od začiatku tohto účtu, ale nie, plus. Jo. To je dobré tento sifon. Ťa to hilne instantne. Neznič mi to. Tak, môj. Teleport nemám, bomba.
Super. Kamu nechoď na nich. Kamu ty tak zhebneš za chvíľku, ja to tak vidím. Ne? Ja som tu. Kokos. To nemyslí vážne. Kamu tu ne, takto dole, na strede, takto. Kamu on je dead skoro. Pekne. Dobrého teammate. Bože, to je také otravné, keď proste z ničoho nič sa teleportneš kvôli jeho ultine. Vadí, druhé je dobré. No, čo dneska? Ešte sú star dropy otvorené. Nechce sa mi Spirit Walls. Tam toto tak nenávidím, toto Spirit Wallsy. Si preto radšej počkám na zajtra. Zajtra bude asi trio, ale neviem, no aj tak to je lepšie než tie Spirit Wallsy. Čo by sme šli knocouty? Mne sa strašne páči tento skin na Willow. Mám ju, lebo kúpil som si ho, ale páči sa mi strašne. Asi v tomto videu nič také neoznámim, len to, že proste bude nový brawler a kamo si robíš srandu. Ale dobre, už je iba on sám. Tam má... Kamo ona to tak myslela tú ultinu. Strašne to myslela. Kamo, no tak toto je 1v1, kamo. No to musím dať. Yes, kamo, poď. Yes, dostal. Yes. Pekne. Ja idem mojou taktikou, ako som išiel. To z boku. Sa strašne páči tá animácia toho. Ty hlavne nezhebni hneď na začiatku. Trafím takoho? Nie. Ty kokos. Tá ultina reálne zachráni. Nie, ja idem preč. Yes. Či hitol som ju? Neviem. Fajne. Pekne. Nechcem toto video také dlhé, ale... Už máme na 18. Bolo podľa mňa dobrý brawler. No tak teraz to. Vždycky dávam démon, lebo je to. Lebo v démonoch, lebo chcem toho Mortisa, kámo. Ide čo nové v šope. Čo je nové v šope? No. Jo. Tieto dva mechaskiny? Nie. 3. OK, to je dobré celkom. Za 5 €. Za 5 € legendárny skin. To je dobré. Čo by som teraz...
s kým ideme? Tak to je OP, ale... Henka ideme? No dobre, tak vyskúšajme Henka. Jdu obidva dopredu. Kam on to tam musí zdrtiť. Fajne to tam drtí. Toto je dlho hrá celkom. Si toto musím hlavne chrániť. Bo nikdy nevieš, kto k čo príde. Ja už mám 51%. No. Akože ja nie som kemper, ale... No, už môžeme ísť tam. Kamo, som ich vypol. Kamo, ten kam ide, ten Colt? Mne došlo, že nás musia zabiť. Na to, aby mohli vyhrať. Kamo, oni to sú blbí, tí typci. Akože hej, mám ho na malom ránku, ale proste aj tak sú blbí. No, vidíte. 20% im chýbalo. No. To je dobré. Ideme si, máme tu kamo. Prišiel celkom pomaly. 200 kamo, to sa mi zíde. Ja vlastne... Mám si ho dokúpiť? No, keď tak neskôr. Ale počkať, ja tu budem mať asi ešte... 1, 2, áno. Hej, takže je to dobré. No, hlavne to musím stihnúť, čo dať. Ale ja to určite stihnem. No, síce mi tu chýba ešte dosť, ale... Chýba mi tu dosť ešte, ale... Viete čo? Tento quest asi ideme splniť, ale... Dáme si Juju. Dáme si Juju a ideme knockouty, lebo teraz je na knockoutoch strašne dobrá mapa na ňu. A proste si to nemôžem nechať ujsť, ale oni majú tiež takže bum. Kam oni nám nesmú zabiť tu sú tie sračky. Tu je ona. Ups, to sa nevydarilo. No, ale proste to je tak zákerné. Ale dobre. 2v1. Kamu? Prečo nejde z druhej strany? Nech sa len držia, kamu. Nech sa len držia. Kamu, ty dement. Oni sú fakt... Yes, kamu. Dobre to spravil. Ja idem... Toto. Ja som to pokašľal. Nie. Bože, ako to ten Colt môže dať sám? Vysvetlite mi.
A ja som spravil chybu, že som, ideme takto. Dobre, ale sú nahitovaní, takže... Kamu to čo je? Bože. Už natáčam 15 minút. Kamu. Super. Super. Ozme sa vám, keď budeme tento... Alebo... Viete čo? No, čaute. Čaute.